spent yourself on a faraway love. It was bad for the heart, but good for the soul. You thought to yourself, lebo vlastne tam by mohol byť nejaký tlak neskôr. Takže teraz
toho stavu. Čiže zahral D5, napríklad D5, ježica, alebo asocia, to bol vlastne plán toho žierneho. No teraz sa figury vymieňajú, teda má na B5, tam moc aktivne nestojí, na A6 je slavý píše. Čiže na teda, no, ten išiel vyšiel T7, sme mali, a zahral E6. No on chce samozrejme bielý, černý by rád zahral D5, s tým, že by zavrel toho bielopolného strelca. To je ako jeho plán. Druhá vec je, že to D5 tiež nie je v takejto, bohužiaľ v tejto pozícii pre ňa až také samospasiteľné, lebo keď on zahrá niekedy E3, sa zahrá Z1, ako sme si povedali, tam je ten slabý A5-šek. Ktorý vlastne nemôže ani spraviť nejaký klin, keď bol na B5, tak by mohol zahrať B4 a spraviť klin, ale tak to nespraví nič. No. No čo je, sa možno snažiť nejakým spôsobom oslabiť toho bieleho, ako vidíme, aha, teraz spraviť nejaký rýchly proti útoku. Je otázka taká, že či tá väža musela práve tu tam naháňať a ísť na to B7. No. Tak to tam je na to, aby sa to... Neviem, sa nejako pomína to tak. Keď ubúda figur, ešte potrebuje toho B3 zobrať, tak potom by ani vlastne tá výhoda dvojice strelcov nehrala nejakú rolu. To bola otázka, či nemal to nejaké taktické motívy tam oslabenému kráľovi, alebo možno ešte predtým ten čierny realizovať. Keby bol optimista. No napríklad v tej pozície, že konečne 4 dáma E3. Čiže ja teraz neviem, ale otázka kde je, čo? Potrebuje sa pozrieť vlastne čím rozí. No dobre, konce 5. Tá pozícia, čo sa zdá, že dostal, je možno aj nakoniec tiež jeho snom. Som tak povedal. HB8. Áno, teraz je problém s oslabeným kráľom, čo zoberiem na C5. Myslím na A2, tam ten má kráľa oslabeného. Že stále pri nepozornosti mu zaraz teda C5, s víťazným koncom, takže... Jazdec sa už dostal na pekné pole na C5 a teraz si pozrieme, že vlastne ten strelec na A7 nestojí tak, ako by mal. Áno, on by mal stať možno niekde na E3. Že s tým, že strelec na G7 je síce pekný, ale pozera do prázdna, ale teraz vlastne... No. Teraz je to otázka taká, či konkrétne čierny, bielý je rýchlo niečo spraviť tomu čiernemu. Alebo čo, na konci si nemal poď metri? Znamo B6? Neviem, ja si dnes s ním zahral. No, na F8 tým jazdcom, no neviem, ako určite pokiaľ mám akúkoľvek možnosť, by som sa snažil z niekde inde už. Hovoriac odliadosť od toho, že možno, že som mohol zahrať ten B3, áno. Tam je otázka to spočítať, ale toto jazdec E8 ako z pozičného hľadiska zrovna moc dobre nie je. Ja viem, že možno po jazdec F6 by mi zahral stále za E5, áno, ale v podstate ja teraz hrám bez jazdca. Bez jazdca za čierneho v tejto pozícii môže byť napríklad dobrý štandardný ťah, napríklad D4, fixovať toho pešeka na A6. No. Na toto už sa D7 docela už moc vrejne moc nepodarilo tomu čiernemu, ak to stojí takto, áno. Čiže ja som sa tam prihľadal za B4, no a teraz samozrejme, on hral teraz všetký ťak, chcel B7. To je sice fajn, ale ja mám dva strelce, chcel by som toho pečeka dobiť a chcel by som hlavne nevymeniť moje čiernopolné, čiže tu možno aj miesto A5 by som zahral strelec E5, prečo nie? Čo mi zahrám? Áno, a potom si zahrám A5, áno. Bo ja chcem vymeniť čiernom pod strelce, áno. Možno dokonca strelec E5, strelec D6 a A5, a čo? Teraz ako, keď ja budem mať dámu a bielopolného strelca, tak neviem si predstaviť, ako ja chcem zobrať toho A5 pešiek, áno. Vieš, by som niekde na A4 a potom ho napadol a tiež C3 sa pokrie. Bielopolný strelec mi nezoberie nikdy pešiek na čiernom, áno.
Čiže tam potom ten jazdec by mohol v budúcnosti vyskákať a čierny by mohol stať dobre. Ano, čiže toto bola určite chyba zo strany bieleho, že vlastne pripustil výmenu dvojice strelcov. No teraz už mu to nedovolí. No. To je tá chyba, ktorú... A teraz sa... Áno, on sa snaží, ako sme si povedali, že ten král môže byť trochu oslabený. Áno, a sú tu rôzne možnosti. Tiež možná otázka toho dáma B5, áno. Dáma B5 je priamočiarý útok na pešiaka a priamočiarý plán, ako by ho zobral. Ale je otázka, že sme dovolili sme tej čiernej dáme sa centralizovať. Či to nebude náš napríklad technický problém. No. Technický problém môže byť tam, že on niekedy bude môcť zahrať aj E5 možno. Takže ešte zavrieť strelca, pravda, otvára bielopolného, ale druhá vec je, že on môže začať realizovať aj ako je H5, áno? Čiže bude útočiť na píšek a G4. Samozre sa pokrie, teraz je otázka, či si môže dovoliť ťaký ťah, ako dáma B4, týmto ťahom sa pokryť. Áno, treba spočítať, lebo keď by mu vymenil sa do 6-3, či nezoberne kráľom napríklad na C4, ho nezoberne. Čo on stihne ako čierny za ten čas spraviť a hlavne čo on spraví s tým svojím jazdcom na C8. Na čo hral ďalej? Na V4, no. Chcel sa ešte si teraz perspektívne odrezáva jazdca z D7. Je otázka taká, že či ten pešiak je lepší na A5, alebo z hľadiska výmeny a dobytia toho pešiaka bolo lepšie zobrať asi na B4. No. Získal tempo, že jazdec nemôže ísť z D7. Druhá vec je, že čierny možno naopak, aj keby hral napríklad A5, čo by sa mu pri pozícii napríklad dáma C3 hodilo, tak vlastne by mu zobral na A5 a potom by mu zostal slavý pešiak. Dáma B5. Možno sa nemusel ten čierny ponáhľať. Prečo? Mohol sa dámo odísť na nejaké pole, ja neviem, možno na C3 alebo čokoľvek, ano. Ten oslabený král musí to nejaké možnosti proti. No. Dobre, vymenil. Aj tak, no teraz sa pokrie a hovorím, máme tú istú pozíciu, ktorú sme mali po A4. S tým však, že pešek je nie na B4, ale na A5, ako vieme, keby sme si zobrali, že koľko ťahov musí bielý spraviť, aby ho išiel zobrať. Takže vidíme, že to by musel stať cez C5, cez B6 dopracovať k nemu, čo asi mu bude hodne dlho trvať. Zatiaľ, čo má B4, má prirodzený postup až na C4 by mal, čiže určite tá verzia predtým bola lepšie pre bieleho. F4 si zatváram strelca, to neviem, či by som sa k tomuto hnal, asi skôr najprv by som hral kráľom, no F5. Zas, čo som spravil s tým jazdcom H7, áno? Čiže ja musím porozmýšľať samozrejme aj akú štruktúru postaviť, že ten jazdec by som jednak mám do hry, jedna kráľa do hry a no, obmedzil som si cestalca F4, ale neviem, či on sa dať F5, asi nie. Áno, čiže na F4 by som F5 nehral a F4 by som tiež zrejme nehral. Áno, zrejme by som išiel kráľom niekam do hry a snažil sa získať nejaké tempo možno, áno. A nepustiť jazdca a takýmto spôsobom. Teraz, no, strelec, no vidíte, no, strelec na G3, no čo to je za figuru? Áno, ja viem, že keby som, ako som hovoril, že by som išiel práve kráľ D3 a možno by som na koniec za F4-2 alebo sa to celý učil vymeniť, áno, aby som tam nejakú hru získal, ale to by bolo vlastne také pozičné lavírovanie, že tam by som sa ja nehnal, ja by som strelca na E5 omezoval, by som toho jazdca a snažil sa pretlačiť kráľom a dvoma strelcami čo najďalej a potom by som rozmýšľal, ako toho strelca vymeniť. Áno. Prípadne, alebo ako napadnúť pešiek A5, ale nie, to si strelca si zavrem, no. Tam je fajné, že ho postavím na H4, ale nekoľko by to bude trvať a jednak je veľce známe, že jazdec je lepší za blokovaných pozície. Čiže my tu máme problém, čo ja budem robiť s pešiekom G4. Áno, postavíme na G5 a budem mať všetky na čierne, alebo čo keď ono tu napadne strelca spola F6, no. Takže určite ten plán toho bieleho ako nejaký pozičný príliš nevyzeral byť, áno. Teraz čo? Môže ísť CD8, alebo teda kráľ F3, no hovorím, to mal už dávno. To mal už dávno, teraz
si okrem toho, že už čierny zahral napríklad, keď už to je F5, tak môže otrávať aj ťahom nejakým sa do 2, môže zase do nocovať ťahom E3, áno, na čierne a zatvoriť si strelca. Ale kade ako? Tak áno, on teraz, keď to takto vymenil.